videa a toto video teda myslím, že to poznáte podľa názvu, je to taký rýchly nutelový koláč v hrnčeku. Takže poďme na to. Takže to bol celý návod, myslím, že sa mi to nepodarilo podľa toho, ako som si ho predstavovala, ale nevadí, myslím, že je chutný, takže ho ochutnám, aby ste mi verili, že sa to dá jesť. Ja som si na to ešte dala džem, takže je to podľa mňa fakt úplne dobré. Na to, že to vyzerá takto, je to fakt dobré. Takže dúfam, že sa vám to páčilo, ak hej, tak určite dajte like. Strašne ma to poteší a určite mi dole do komentáru napíšte, čo by som mala ďalšie natočiť. Takže to bol celý taký malý návod. Dúfam, že vám sa to podarí lepšie ako mne. Keby ste vedeli, čo som spravila zle, tak mi kľudne napíšte dole a už budem na budúce vedieť. Takže to je všetko. Dúfam, že sa uvidíme v ďalších videách a ahoj!